Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa hernému frameworku Phaser 3. Využívame pritom časopis Svet Phaseru číslo 91. V tejto lekcii sa budeme venovať vstupným zónam. Máme tu príklad, ktorý nám ukazuje novú funkciu vo V3, ktorou je schopnosť vytvárať a povoľovať zóny. Vstupné zóny. Príklad. Tento obrázok v autorovi vždy vyvoláva hlad. U mňa vždy vyvoláva spomienku na Fetipilova. Seděl jsem ve škole jak šulín, na židli jsem měl připínák, učitelka mi říkala, že budu popelář. Říkal jsem jí, budu mít víc prachu než ty, jednou mi budou závidět, protože co nevidět, budu v tělocviku ten nejlepší. No a tento príklad nám ukazuje, ako môžeme využiť zónu ako interaktívny objekt. Zóny sú herné objekty, ktoré nemajú ani textúru, ani zobrazovacie vlastnosti. Majú však pozíciu a veľkosť a môžu byť transformované, ale nikdy sa nerenderujú a nemajú teda ani príslušné komponenty. Tento príklad ukazuje možnosť, ako pridať 6 zón nad každou doľkou. Tieto zóny budú reagovať na akciu užívateľa, na kliknutie. No a to vlastne nahradzuje využívanie priesvitných spriteov. Takže si vytvoríme 6 zón. Pre každú zónu nastavíme meno, ktoré sa potom zobrazí. Keď klikneme na príslušnú doľku, tie zóny budú interaktívne a tu máme už ovládač udalosti. Keď klikneme, sa inak objaví ten nápis. Vždy sa bude ten nápis objavovať v ľavom hornom rohu príslušnej doľky. Vždy sa objaví na mieste kliknutia aj vidlička, pričom tie hroty budú ukazovať na to miesto kliknutia. Otvoríme si Labs, dáme si editovať príklad, no a budeme potrebovať dva obrázky, takže si skopírujem adresu prvého, adresu doľkov a otvorím tento editor na novej záložke, zvolím duplikovať záložku. Zmením tú adresu tak, aby som mohol stiahnuť príslušný obrázok. Tento obrázok uložím do priečinku Asety. Asety uložiť. A ešte budem potrebovať tú vidličku. Takže rovnakým spôsobom zmením tú adresu. A uložím si aj vidličku. Otvorím si najskôr v priečinku Build štýl CSS a zmením výšku elementu div na 600. A môžem si už otvoriť index.js. Všetko zmažem, pretože vytvoríme to všetko úplne od začiatku. Aspoň si zopakujeme prácu s Phaserom 3. Takže najskôr musíme naimportovať Phaser. Čím sa vytvorí globálny objekt Phaser. No a ideme to konfigurovať. Tak, konfiguračný objekt, v ktorom najskôr určíme
typ renderovača. Zvolím phaser. WebGL, šírku platna, dám 1024, výšku platna dám 600, rodičom bude 10 z IDety. No a ešte mi tu chýba scéna, to je objekt. Budem mať predefinované metódy pred nahrávanie a vytváranie. Do scény ukladáme logiku našej hry, vytvárame scéne naše herné objekty. Vytvoríme si inštanciu objektu, inštanciu herného objektu phaser. A s danou konfiguráciou. Ideme na tú prvú funkciu pred nahrávanie. Tu prednahráme do vyrovnávacej pamäti tie dva obrázky. Využijeme nahrávač a metódu obrázok. Najskôr zadáme kľúč, ktorý použijeme neskôr na prístup k tomuto obrázku, tak budú to dolky a adresu, kde ten obrázok nájdeme. Nájdeme to v priestinku asety a tam budú tie dolky, je to typ JPEG. A nahráme aj vidličku. Tiež ide najskôr kľúč. Kľúč bude vidlička. A obrázok sa nájde v priečinku asety pod menom fork. Je to presvitný obrázok, tak typ je to PNG. No a teraz vo funkcii vytvor ideme vytvárať herné objekty. Herné objekty vytvárame pomocou thisAdd a príslušnej metódy. Ideme vytvoriť herný objekt obrázok. Tak najskôr zadáme súradnice, kde ten obrázok umiestnime. Umiestnime ho na súradnice 0,0 a tu využijeme ten kľúč. Ideme nahrávať dolky. Uložíme, spustíme si webpack a server pomocou npm. Start. A tu vidíme vlastne pravú dolnú štvrtinu obrázka, pretože defaultne, keď povieme, že chceme vytvoriť herný objekt na súradniciach 0,0, tak bod v obrázku, ktorý má tieto súradnice 0,0, je stred. Tuto máme stred a ten stred je v bode 0,0. My chceme, aby v tom rohu
bode 0,0 bol ľavý horný roh obrázka. No a to urobíme tak, že nastavíme origin. Tam sa používajú 1 až 2 hodnoty. Jedna vtedy, keď sú tie údaje rovnaké, od 0 po 1. Takže keď budeme chcieť, aby ten origin bol nastavený na ľavý horný roh, tak použijeme čísla 0,0. Tento pravý horný roh by bol 1,0, pretože akože x sa mení od 0 po 1 a y sa tiež mení od 0 po 1. Tak tento pravý dolný roh je 1,1 a stred je 0,5, 0,5. Tak ideme nastaviť ten origin. Takže nastav, ako som povedal, budú to rovnaké čísla, tak nemusíme písať 0,0. Stačí napísať iba 0. Uložíme a už to máme tak, ako sme chceli. Pridáme ďalší herný objekt. Opäť to bude obrázok. Tento raz to bude vidlička a tu dáme mimo platna na súradnice 1024 600 a kľúč je vidlička. Tu vidíme tú vidličku a pri nej nastavíme to ťažisko, môžeme to tak nazvať, na stredný hrot. A aj ju točíme. Tak naskôr si ukážeme tú otáčku, lebo keď nastavíme to ťažisko na ten stredný hrot, tak nám to zmizne. Tak naskôr si ukážeme, ako funguje otáčanie. Nastav uhol. A ten uhol sa udáva v stupňoch. Smer hodinovej ručičiek je plus. My to chceme otočiť smerom doprava, to je proti smeru, dáme uhol minus 20. A máme tu vidličku otočenú. A ešte nastavíme ten stred tu. Čím tá vidlička zmizne, bude umiestnená takto. A objavovať sa potom bude až, keď pridáme kliknutie. Takže nastav origin na x-ová stred, čiže 0,5 a bude to na vrchu, takže y-ová 0. Čím nám vidlička úplne zmizne, dá si umiestniť na nejako takto. Teraz si vytvoríme text, nápis. Ten nápis budeme využívať aj pri ohľadači udalosti, takže si ho uložím do premennej. A budeme využívať aj vidličku, tak aj tu si môžem uložiť do premennej. Obrázok nebudeme využívať pri programovaní. Takže nápis bude, vytvoríme si textový herný objekt, takže začína to rovnako, his at, a teraz text. Určujeme si, kde ten text umiestnime, ľavý horný roh, čo tam bude. Na úvod si tam nejaký text vložíme. Mali by sme používať názvy pre dolky, ale ja miesto toho použijem mená postav z plochozeme. Začneme babkou paprčivou. Tu máme ten text. Babka paprčivá. Pridáme nejaké štýly. Ak pridávame štýly v JavaScripte, tak sa to robí zvyčajne cez objekt. Nastavíme si font. Font bude 48 pixelov. Meno fontu. Máme to väčšie. Zmeníme ešte farbu. Na to použijeme vlastnosť výplň a hodnotou bude
farba tmavej orchidei. Máme to tu, aby to zodpovedalo približne tej obľúbenej farbe pre dolky. No a môžeme pridať ďalšiu vlastnosť aj dodatočne cez nápis bodka nastav ťah. No a nastavíme ťah na farbu Deep Pink. Šírka ťahu bude 8. Nápis máme hotový. Na úvod bude ten nápis prázdny. Bude sa až objavovať po kliknutí na príslušnú zónu. No a tá si ideme vytvárať tie zóny. Zvolím multikurzor pomocou Alt, Command a šípka dole. Len najskôr si pripravím to voľné miesto, potrebujem 6. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. A dám tam aj nejakú medzeru. Alt, Command, šípka dole. 2, 3, 4, 5, 6. Takže ideme vytvárať herný objekt. His Add. Bude to zóna. Najskôr si zadáme, kde tú zónu umiestnime. Ľavý horný roh. 0, 0. Tu samozrejme potom pri tým ostatných zónach pomeníme. Šírka, výška. Keď je 1024, keď to vydelíme tromi, tak nám vznikne hodnota približne 341. To je šírka, výška bude polovička výšky platná, čiže 300. Potom ešte pridáme každej tej zóne meno pomocou metódy setName. Potom k tomu menu sa dostaneme cez atribút name. To prvé bude teda babka paprčivá, ostatné potom pomeníme. No a hneď to urobíme tie zóny aj interaktívne pomocou metódy nastav interaktívne. Po použití tejto metódy bude vlastnosť input týchto herných objektov inštanciou interaktívneho objektu. A ideme to pomeniť. Tak toto bude prísvitná zóna v ľavom hornom rohu. Potom vedľa nej v hornom riadku to bude stĺpec 341. A sem vložíme tetku Ogovu. Nakoniec do pravého horného rohu na súradnice stĺpca 683 vložíme veľa. Ideme na spodný riadok, to bude stĺpec 0 a riadok bude vždy 300. Len budeme meniť stĺpec a využijeme tie predchádzajúce čísla 341, 683. Nebude to úplne presné, ide len o to, aby sme mali približne tie obložníky, tak jeden si aj môžem zväčšiť. Tento dám 342. A na spodu to bude tiež ten druhý. Takže tento. No a už pomením len tie nápisy. Tu bude Magráta Cesnaková. Vitoliár a Tomojan. Zóny by sme mali mať vybavené. Teraz
ideme pridávať ovládač udalosti a k tomu sa dostaneme, keď sme povolili interaktivitu cez this input udalosti a tu použijeme metódu on a budeme mať dva argumenty. Prvým argumentom bude meno tej udalosti, ktorá nás zaujíma, a zaujíma nás udalosť pre herný objekt, keď klikneme. No a teraz pridáme ten callback. V ktorom využijeme to, že ten callback bude mať prístup objektu udalosť. Vytlačíme si ten objekt udalosť do konzoly. A vyskúšame, či to funguje. Zobrazíme si aj konzolu a klikneme. A vidíme, že typ udalosti máme tu a ten objekt má viacero zaujímavých vlastností, ktoré využijeme. Dokážeme z neho zistiť, na aký objekt sme klikli. Tu vidíme, že sme klikli na objekt, na zónu s menom Babka paprčivá. Keď klikneme sem, tak sme klikli na objekt s menom Tomojan, ale najskôr nás zaujíma táto vlastnosť ukazovateľ a XY. To sú súradnice myši, kde bola myš, keď nastala udalosť kliknutia. No a to využijeme na zobrazenie vidličky. Takže keď si dáme vlastnosť ukazovateľ a X, tak by sa nám mala v konzole zobrazovať X-ová súradnica myši. Tam, kde bola myš, okamihu kliknutia. Tak ideme do rohu, tak vidíme, že X je malé a zvyšuje sa. Takže to funguje, môžeme to využiť. A využijeme to na to, že nastavíme vidličke jej x-ovú súradnicu na súradnicu myši. Tu máme x-ovú a podobne bude aj y-ová súradnica. Skopírujeme to a hneď posunieme dole pomocou Shift Alt a šípka dole a len to zmeníme na Y. Uložíme a vyskúšame. Všimnite si, že sa tie hroty zobrazia tam, kde kliknem. Dobre, teraz ešte pridáme, aby sa zobrazovali aj tie nápisy. Ako som už povedal, tie nápisy sa vždy budú zobrazovať pre príslušnú zónu v jej ľavom hornom rohu. Musíme teda získať prístup k tomu nápisu. A tu využijeme vlastnosť objektu udalosť a tá vlastnosť je game objekt. Dokážeme získať prístup k zóne, na ktorej sme klikli. No a potom už stačí len zistiť hodnotu vlastnosti meno. Môžeme si aj tu ukázať, tak nebudeme zobrazovať celý objekt zóna, ale iba jeho meno. Vitoliar, Tomojan, Havel. Funguje to. Pre nápis nastavíme jeho x-ovú súradnicu na udalosť, herný objekt, na vlastnosť X toho herného objektu. Toto sú X-ové súradnice ľavého rohu príslušnej zóny
a druhé čísla sú y-nové súradnice. Podobne to urobíme aj pre y, takže si to môžeme skopírovať dole, alt, shift a šípka dole. Zmeníme to na y. Využijeme teraz to, že dokážeme získať prístup aj k menu na to, aby sme pre daný nápis nastavili text na udalosť. Získame prístup k objektu, na ktorom tá udalosť nastala, a k vlastnosti toho objektu name. To môžeme dať preč. A ak sme sa nepomýlili, tak by naša aplikácia mala byť hotová. Uložiť. Klikneme Babka paprčiva. Vždy sa to objavuje v tom ľavom hornom rohu príslušnej zóny. Funguje všetko. Končím túto lekciu, kde sme sa venovali hernému objektu menom zóna, ktorý nám vlastne nahradzuje používanie priesvitných spriteov. Seděl jsem ve škole jak šulín, na židli jsem měl připínák, učitelka mi říkala, že budu popelář. Říkal jsem jí, budu mít víc prachu než ty.